Som veľmi rada, že moje pozvanie prijala Jana Lovinsky, štatutárka a predsedníčka občianskeho združenia Platforma rodičov detí so zdravotným znevýhodnením. A budeme sa dnes rozprávať o tejto ťažkej téme, ale dúfam, že dosť optimisticky, to znamená aj o návrhoch riešení, ktoré táto platforma prináša a o tom, ako sa dá týmto rodinám a deťom pomôcť. Ten pilotný projekt nadácie Socia je úspešný, pretože zo súkromných, dokonca zahraničných súkromných zdrojov otvorili prvé tri v 2015. Zo 16. plesu ako jeden z najväčších charitatívnych zbierok a veľkého potenciálu pomôcť sa otvorili ďalšie dve minulý rok v Košiciach a Banskej Bystrici. Asi myslím si, že prvýkrát historicky sa stalo to, že ten istý charitatívny ples si zobral túto tému znova do svojho patronátu, pretože si uvedomili, že tá služba má koncept, že tá služba je moderná, že tá služba, ak sa k nej systém nezachová macošsky a podporí ju finančne, tak má možnosť zmeniť paradigmu Slovenska. Paradigmu celého Slovenska v rámci nastavenia sociálnych služieb, ktoré majú pomáhať občanovi. Možno to neskôr vysvetlím, čo tým myslím. To znamená, že máme v pláne cez tento projekt nadácie sociálu 6. centrum, pritom to robia veľmi dobre a veľmi strategicky, lebo ich otvárajú vždy v krajských mestách, aby tá spádová oblasť v rámci tej terénnej služby, pretože má byť poskytovaná v rodine, pretože len tak môže byť robiná s rodinou, je uchopená veľmi dobre z hľadiska pragmatickosti, štandardizácie procesu, poskytovania služby takú, ako si ju tie rodiny pýtajú, aké potreby vyslovujú. Aj napriek tomu máme rok 2017 a to plošné šírenie tej služby včasnej intervencie stále nenastáva. Prečo? Možno ten dôvod bol jeden z tých, že v tom rozpočte to ten vyšší územný cieľok môže dať a nemusí. To je ten jedno hľadisko, to sú tie financie. Potom sú to ale tie ľudské zdroje. Kde to bude vznikať? Pri domovoch sociálnych služieb, lebo to je to, čo je pre ten vyšší územný celok prirodzené, lebo len takú skúsenosť majú. Možno aj preto je platforma rodičov, detí so zdravotným znevýhodnením dôležitým faktorom v asociácii poskytovateľov včasnej intervencie a jej podporovateľov. My sme tí podporovatelia. My nechceme rozdeľovať, vy ste tí dobrí, lebo vy už ste nám tých 6 dali. A vy ste tí zlí, lebo ste to ešte nedokázali stále uchopiť. My chceme dostupnú včasnú intervenciu v tej kvalite, ktorá sa zadefinuje ako akceptujúca pre rodinu, lebo si ju rodina sama navrhne pre všetky rodiny na Slovensku. Porovnajme teraz Slovensko s Českou republikou. Počte týchto centier včasnej intervencie. Koľko by teda Slovensko potrebovalo týchto centier, aby to naozaj plnilo účel? Viem, že v Čechách sú na tom lepšie. Česká republika je pred nami dobrých 26 rokov. Oni včasnú intervenciu dali do legislatívneho rámca a exekutívy pred 26 rokmi. Aktuálne, myslím, možno sa mýlim, plus mínus, je ich 47 v Českej republike. U nás je 6. Teda u nás 5. Je 6. Aktuálne ešte len 5. Tak. Aj keď už prví verejní poskytovatelia poskytujú tiež už službu včasnej intervencii, takže môžeme suma sumárom hovoriť o 13 zaregistrovaných poskytovateľov včasnej intervencie. Lebo ja nerozlišujem, či je to neverejný alebo verejný. Ja ako mama, ja ako rodina sa zaujímam, či mi ju niekto poskytne a v kvalite, ktorú ja ako rodina potrebujem. V čom je tá služba taká inovatívna alebo iná ako všetky ostatné sociálne služby, ktoré sa tu zvyknú poskytovať? Včasná intervencia, tak ako je zadefinovaná aspoň rámcovo v legislatíve a ako bola uchopená cez teda prvého takého mainstreamového poskytovateľa, a to je projekt nadácie Socia, je poskytovaná v teréne. Nie je poskytovaná v inštitúcii, ani ambulantne, mainstreamovo ambulantne, ale v rodinách. To bol ten hlavný cieľ, ako ju odborníci uchopili a ako si to rodiny pomenovávajú.
Pretože a dnes sa narodí dieťatko a má 3 mesiace a viem, možno som v úvodzovkách ten šťastný rodič, že som tú diagnózu prijala už v tej nemocnici pri jeho narodení, tak cestujte s 3-mesačným dieťaťom po Slovensku. My nehovoríme, že idem do okresného mesta alebo do vedľajšieho mesta. Tie rodiny často cestujú stovky kilometrov. Lebo jeden špecialista je tam, druhý špecialista je tam. Vhodný fyzioterapeut, ktorý ma dokáže aspoň nejako viesť, ak v tom mojom rodinnom prostredí je tam. Takže je to veľmi náročné pre tú rodinu. Ak mne niekto dá pocit, sme tu pri vás a prídeme k vám, pretože len v tom domácom prostredí dokáže to dieťa spolupracovať s tým odborníkom, ktorý za ním príde, tak je to pre mňa ako výhra v lotérii. To nehovorím o tom, že z toho centra včasnej intervencie príde aj ďalší odborník. Lebo ja som tá zrútená mama, ešte stále, aj keď sa môžem hrať, že nie som. Podporí vás. Takže mňa, ten tým odborníkov včasnej intervencie sanuje mňa a môjho manžela. Aby sa nestalo to, že 30% tých mužov z tých rodín odchádza, lebo nezvládnu svoju misiu. A to nehovorím, že tí otcovia sú zlí, len nedostali tiež tú podporu, ako majú. A možno preto, že ja ako mama som si riešila len to, aby to dieťa prežilo a všetko ostatné som odstavila. Mne to trvalo rok. Možno preto, že som sa vzdelávala alebo mala to zázemie vzdelávať sa a hľadať si tie informácie. Možno sa to dialo preto, že som mala dostatočné finančné prostriedky na to, aby som si mohla urobiť portfóliu vlastnej siete odborníkov. Do toho mohlo vstúpiť v mojom príbehu veľmi veľa vecí, ale tá štandardná slovenská rodina, ktorá žije v tých slovenských reáliach, tieto možnosti nemá. Preto je do toho potopená a potopená úplne. Preto, keď si povieme len to krédo, z ktorého vychádza, ktoré možno mali aj oni na tých svojich marketingových prezentáciách a baneroch, v rodine, s rodinou a pre rodinu. Lebo keď s rodinou, tak vytvárate partnerský vzťah. A nie ten submisívny, kde ja mám čakať, že mi niekto pomôže. Alebo prineste to dieťatko do tej našej inštitúcie a my sa vám postaráme. A pre rodinu, lebo vedia, že keď to pre ňu robia, tak tá rodina im to v dlhodobom horizonte vráti. Pretože tie kompetencie bude mať nastavené správne, zdravo a v budúcnosti to dokážu dať natoľko, že to dieťa bude vyrastať ako šťastné dieťa v ich rodine. Ale na to treba ďalšie kroky, nie len tú včasnú intervenciu. To je to dlhodobé sprevádzanie.